dojem byl úžasný. Ľadové kráľovstvo. Krásne. Dojatie. Je to úplne nádherné, je to krajšie, ako to bolo minulý rok. Je to o mnoho väčšie. Popri lyžovaní to má byť najväčší ťahák Tatier. Minulú zimu chrám navštívilo 100 000 turistov. Ľadového medveďa, ja som už videl, ten je krásny. Táto dvojica nebola v ľadovej bazilike náhodou. Podobné vystúpenia budú vždy v nedeľu. Bude to každý víkend iný muzikál. Skutočným umením tiež bolo postaviť chrám. Vysoké teploty, chlapi trpli do poslednej chvíle. Boli to galeje. A záverečná bilancia. 47 tón ľadu, 13 dní, 8 ľudí. Jedinečnú baziliku chodia obdivovať aj deti. A čo keď budú chcieť túto ľadovú krásu ochutnať? Tady, když to olížou, tak se jim nic nestane, protože ten led má test na potraviny a je to tak čistý led. Doviezli ho z Belgicka, no majster hovorí, nemielte si túto parádu s nanukmi. Tím se jim, tím ostatním návštěvníkům samozřejmě budou umenčovat ty sochy, takže bych je poprosil, aby nelízali sochy. Marek Vnenčák, televízia Markíza.